Odoberajte kanál Politika v kocke a už nikdy neprídete o tie najaktuálnejšie novinky z politiky. Verím, že a Danko si uvedomí, kto je slabým článkom koalície, vyhlásil líder hlasu SD, líder koaličného hlasu SD a minister vnútra Matúš Šutaj Eštok verí, že šéf slovenskej národnej strany Andrej Danko sa v budúcnosti vyhne podrývaniu stability celej koalície. Uviedol to na sociálnej sieti s tým, že koalícia je taká silná ako jej najslabší článok. Verím, že Andrej Danko si uvedomí, kto tým slabým článkom je a v diskusných reláciách sa v budúcnosti vyhne svojim milným domnienkam a podrývaniu stability celej koalície, skonštatoval Šutaj Eštok. Minister investícií Richard Raši, hlas SD na sociálnej sieti uviedol, že útokmi na tým ministrov hlasu sa niekto snaží prekryť svoje vlastné problémy. Danko v nedeľnej 22.9 diskusnej relácii TA3 v politike opätovne skritizoval ministerku zdravotníctva Zuzanu Dolinkovú, hlas ST. Jednoducho tu máme nekoncepčnú prácu a treba povedať, že tá najväčšia jama, kde miznú peniaze, je zdravotníctvo, poznamenal. Skritizoval aj ministerku hospodárstva Denisu Sakovú, hlas SD, ktorá podľa neho nezvládla energopomoc a ministra práce Erika Tomáša, hlas SD, ktorý si podľa neho tvrdohlavo presadil 13. dôchodok a tlačí na zrušenie rodičovského príspevku. Podľa Danka však Slovenskej národnej strany za návrh na odvolanie Dolinkovej nezahlasuje. My Dolinkovú na základe vášho návrhu nemôžeme odvolať, ale verte, že politický tlaktuje. A ja ešte stále očakávam, že nový líder hlasu SD sa s tým vysporiada, dodal. Dankovi kontrovali aj ministri. Tomáš v reakcii na Dankové slová uviedol, že podpredseda parlamentu krivo klamal. Tvrdí, že on ani rezort práce neiniciovali zmenu v rodičovskom dôchodku. Išlo vraj o návrh konsolidačného týmu, v ktorom mala zastúpenie každá z koaličných strán. Andrej Danko teda v rozpore so svojimi predchádzajúcimi postojmi súhlasil nielen s výrazným znížením rodičovského dôchodku, ale zároveň aj s obrovským vyzbrojovaním armády za stovky miliónov eur. Ja ako minister práce som s tým nesúhlasil, o čom sa v koalícii vie, reagoval Tomáš, podobne odpovedala na kritiku aj ministerka zdravotníctva. Dankové vyjadrenia rovnako označila za klamstvá a tvrdí, že líder slovenskej národnej strany nerozumie fungovaniu zdravotníctva.